Bolesť lakťa z vonkajšej strany, známa ako tenisový lakeť alebo odbornejšia laterálna epikondylitída, sa prejavuje bolesťou pri uchopení alebo zdvíhaní predmetov alebo pri rotácii predlaktia, ako je napríklad otváranie fľaše. Aj tento problém sa dá vyliečiť pomocou niektorých cvičení, ktoré si dnes predstavíme. Prvou záležitosťou bude mobilizácia za pomoci hrubého odporového bendu. Umiestňujeme ho na správnu pozíciu, a to tesne pod lakťový klb, nikdy nie priamo na ňo. Natiahneme ho čo najďalej, aby bol odpor čo najťažší, a vykonávame najprv pomalé stlačanie a otvárania peste, následne zovretú päsť rotujeme do vonkajšej strany a späť. Rovnaký princíp uplatňujeme aj v pozícii ohnutého lakťa. 10 až 15 pomalých opakovaní. Druhý krok zahŕňa mobilizáciu s pomocou tenisovej alebo špeciálnej masážnej loptičky, ktorou si prechádzame svaly predlaktia, respektíve bodov, kde najviac cítime bolesť. Tamto môžeme podržať a znova pracovať s otváraním peste. Dôležitým krokom je aj posilnenie svalov predlaktia, kde vykonávame extenziu a flexiu zápestia s ľahkou jednou ručkou. V prípade väčšej bolesti si vieme dopomôcť aj druhou rukou pri pohybe hore. Ideme teda iba excentrickú fázu. Ďalším užitočným pohybom je aj tzv. Pronácia a supinácia, v skratke rotácia do jednej a druhej strany vášho predlaktia. Postačí ešte ľahšia činka ako u predošlého cviku. Posilnenie úchopu zabezpečí farmárska chôdza, kde držíme ťažkú záťaž v jednej ruke, silno ju zovierame celou rukou. Podobný mechanizmus účinku má aj držanie veľkej naloženej osy v stoji v rozmedzi od 20 do 30 sekúnd. Slabé medzilopatkové svaly tiež vedia zapričiniť bolesť lakťov, stačí vziať gumu a pracovať na tejto oblasti. Záverečný cvik, ktorý mne osobne pomohol pri odstránení tohto problému, sú bicepsové zdvihy s rovnou osou, ale v pronácii, čiže rukami otočenými opačne, ako ste zvyknutí.